RTVS. Komisárka chce uľahčiť spôsob hlasovania vo voľbách pre ľudí so zdravotným postihnutím. Doterajšia možnosť, keď prichádzajú za voličmi asistenti domov alebo pod schody budovy, je podľa nej nedôstojná. Voľbu do prenosnej volebnej urny využívajú mnohí dôchodcovia a vozíčkari. Komisárka pre osoby so zdravotným postihnutím navrhuje, aby pred bariérovými volebnými miestnosťami stáli dobrovoľníci. Tí by ľuďom, pri ktorých to situácia dovolí, pomohli prejsť schody do volebnej miestnosti. Je to samozrejme na organizátoroch volieb a tu si viem predstaviť celkovú spoluprácu starostu obce a riaditeľa školy, aby teda takýto tím dobrovoľníkov, žiakov presvedčili, že je to veľmi dôležité. Niekto na paličkách vie vystúpiť na to prvé poschodie, ale má s tým problémy. Takže veľmi dobre mu padne, keď príde nejaký ten člen volebnej komisie. Takíto ľudia často volia z domu alebo pred vchodom budovy. To mnohým príde nedostatočné. Podľa komisárky by situáciu mohol vyriešiť dobrovoľník, ktorý by ovládal tzv. Schodoles. V žiadnom prípade nebudem voliť a nie som ochotná voliť na chodníku pred volebnou miestnosťou. Pre mňa je to nepriateľné. Tá okrsková volebná komisia ani nemá akým spôsobom zabezpečiť tajnosť toho hlasovania, keďže ten človek je na chodníku, chodia okolo neho ďalší voliči. Mnohé mestá a dediny nemajú bezbariérové budovy, preto musia mnohí čakať vonku, kým im niekto pomôže. Ak by stal vonku asistent, podľa komisárky by to situáciu urýchlilo a uľahčilo. Keď treba čakať v daždi alebo nie je dobre počasie, stačí, keď je vietor a ja sedím na tom vozíku, áno, musím byť dobre zabezpečená, tiež to nie je dvakrát príjemné. Podľa Moniky Vráblovej nie každý dobrovoľník dokáže pomôcť s výstupom do volebnej miestnosti. Základom je odstrániť bariéry. Natália Dvoranová, RTVS.